každá noc má svoju moc a moc a kouzlo noci divadiel je v tom, že spája. Spája nie iba divadla, nie iba hľadisko, javisko, spája národy, spája rozličné kultúry. A v tomto múdrom a univerzálnom duchu odznejú aj slova, ktoré si vypočujete a ktoré sú istým tichým heslom dnešnej noci divadiel. Všetko má svoj čas a každé predsavzatie chvíľu pod nebom. Je čas narodiť sa a čas umrieť. Čas zaštipovať a čas vytínať štepy. Čas zabíjať a čas liečiť. Čas búrať, čas stavať, čas plakať a čas smiať sa. Čas trúchliť a čas tancovať. Čas rozmetávať skaly a čas zhromažďovať skaly. Čas objímať a čas odísť z objatia. Čas hľadať a čas strácať. Čas uchovávať a čas rozhadzovať. Čas strhať a čas zošívať. Čas mlčať a čas hovoriť. Čas ľúbiť a čas nenávidieť. Čas vojny a čas pokoja. Čože zvýši tomu, kto robí zo všetkého toho, čím sa trápi? To, čo bolo dávno, zas je. A dávno bolo, čo má len byť. Hospodin vyhľadáva, čo zaniklo. A ešte som videl pod slnkom, na mieste práva vládol zločin a na mieste spravodlivosti zločin. Lež riekol som si v srdci, spravodlivého i zločinca rozsudí Hospodin. Lebo pozná on čas pre každé predsavzatie aj čin. Zostávame ešte chvíľku pri nadčasovosti a múdrosti. Večer sa každý modlí. Pomodlíme sa aj my s Milanom Rufusom. Mám jedno hniezdo ráno má. V ňom ako v Božej sieti je mnoho otcov, mnoho mám, je mnoho detí. To hniezdo uvil Stvoriteľ a sám aj určil komu, koho nám pozve prebývať do človečieho domu. Kto si bude môcť odomknúť i zamknúť jeho bránu, kto pluhom krájať ako chlieb zem Bohom darovanú. Mám jedno hniezdo, ráno mám, hrejma dňom i nocou, uvité mekkou vravou mám a mozolami otcov. Môj dobrý Bože, vzhliadni na ní. Stráž nám ho neustále. A aspoň ty ho veľký chráň, keď si ho stvoril malé. Aleluja. Ondrík ešte kýlu. Milá dámy, vážení páni, drahí priatelia divadla Jozefa Gregora Tajovského Zvolenie. Ani sme sa nenazdali a máme tu záver programu Noci divadiel 2016 podaní nášho divadla. Čo povedať na záver? Na záver chcem povedať dvakrát veľké ďakujem. Prvé veľké ďakujem patrí
Všetkým mojim kolegom, zamestnancom divadla Jozefa Gregora Tajovského, tých, ktorých tu samozrejme vidíte a videli ste ich na javisku, ale aj tých, ktorí ste nevideli a boli v zákulisí dnes, za ten program, ktorý pre nás všetkých pripravili, ale aj za celý rok, keď pre vás pripravujeme nové premiéry a všetky reprízy a podujatia a pripravujeme ich naozaj s veľkou láskou a zanietením. A druhé veľké ďakujem patrí vám, našim divákom, priaznivcom nášho divadla, za to, že pravidelne zaplňate našu divadelnú sálu a svojim potleskom ďakujete za našu prácu a oceňujete tú našu prácu a našu snahu prinášať vám kvalitné dramatické umenie. Takže nech žije divadlo a nech žijú jeho diváci. Prajem vám ešte pekný záver Noci divadiel 2016 a teším sa na stretnutia v našom divadle počas celého budúceho roka. Dovidenia v divadle Jozefa Gregora Tajovského. Ďakujeme. Ďakujem divadlo a jeho divadlo.